Vianoce a Silvester boli v Poprade v znamení radosti i smútku. Zatiaľ, čo mestskí policajti bojovali o život ľudí, v nemocnici čakali na narodenie prvého Popračana. Sviatočné obdobie sme prežili bez veľkých narušení verejného poriadku so silvestrovským rušením nočného pokoja. Vianočné sviatky a vítanie nového roka bolo v Poprade v znamení radosti i smútku. Počas vianočných dní zaznamenali mestskí policajti na tiesňovej linke 159 40 oznámení, na Silvestra 15. Počas Silvestra sme zaznamenali aj dva výjazdy s použitím defibrilátora, kde v prvom prípade už po príchode hliadky osoba nejavila známky života. A druhý prípad bol zhruba hodinu pred polnocou, kde sme boli vyslaní do zabavného podniku na Slisko Západ, kde sa mala nachádzať osoba bez vedomí. Po príchode na miesto hliadky začali túto osobu okamžite oživovať aj s použitím defibrilátora a po jej stabilizovaní bola následne posádkou RZP odvezená do Popradskej nemocnice. Aj tento prípad však o deň neskôr skončil tragicky. Novoročné emócie sa hýbali na oboch stranách. Veľký smútok na inom mieste vystriedala radosť. Poprad sa dočkal po polnoci aj prvého obyvateľa v roku 2024. Prvý Popradčan tohto nového roka sa narodil v Popradskej nemocnici 4 minúty po 4. hodine ráno. Dostal meno Radovan a narodil sa mamičke s krásnymi vierami 3780 gramov a 52 cm. Hneď ako to situácia dovolí, odovzdá primátor mesta Poprad Anton Danko mamičke finančný dar v hodnote 500 eur, ktorý dostáva každý prvý Popradčan narodený v novom roku. Vianoce a príchod nového roka priniesli to, čo život zvykne prinášať, teda radosť i smútok. O tom, aký bude rok 2024, však rozhodneme predovšetkým my sami. Nech radosť a dobré skutky prevážia smutné a nepríjemné súčasti života.